Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Слава навіки Богу! Так, милі диváці, послухачі, следователя, вітам вас при 85. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Dnes bude náš podcast na tému Život a dielo svätého Nikolaja Velimiroviča, ktorého nazývajú tiež aj Nikolaj Srbský, prípadne Nikolaj Leričský, ale o tom nám oveľa podrobnejšie a fundovanejšie odpovedia naši dnešní hostia, ktorými sú otec protojerej magister Peter Savčak, doktor filozofie protojerej doktor bohoslovia Peter Soroka, aj doktor filozofie, čiže ľudia študovaní, ľudia učení. A keď som telefonoval otcovi Petrovi Sorokovi, že či by bolo ochotný s nami urobiť podcast o svätom Nikolajovi Velimirovičovi, tak povedal, že ešte si dačo do piatku naštuduje, takže verím, že to bude naozaj pripravené, nielen z takých všeobecných vedomostí, ale aj naštudované naozaj do podrobností a veľké hĺbky. No otec Peter Savček, on aj nepotrebuje študovať, lebo on o otcovi Nikolajovi veľa a dlho sa zaoberal, aj veľa o ňom vie. Takže takisto verím, že nám o ňom povie veľa zaujímavých informácií. Takže otcovia, vítam vás v dnešnom našom rozhovore, v našom podcaste a chcem vás poprosiť na začiatok, aby ste nám povedali možno tak úplne na úvod, že kde ste sa po prvýkrát vy stretli s osobnosťou svätého Nikolaja Velimiroviča. Či v literatúre, alebo v Srbsku, keď ste boli, alebo vám niekto o tom rozprával, ako to bolo? Tak, ďakujem krásne za privítania. Ja možno začnu zo svojej strany. Je z nás krásne, akože ho kreslil, len rezervo súd. A ja poviem tak, siatý Justin Popovič, keď by si dúval o Vladokovi Nikolajovi, tak variť osoby tak, že komár má dzučatý o slavy nebo parnoho orla. Že či je to vôbec možné, hej? A ja kevin byl, što vin byl, hej? A variť svička má cvičitý o jasi sonca. A hovorí, že to je akoby nemožné. Tak ošto my sme vobrednutnejšie od oca Justína neporovnateľný, takže že je ťažko o ním vyšidovať vôbec. Naj Boh pomôže aspoň zrniečka také z toho krásneho šovín mal dať to povistý. A što jem sa ja prvý raz stretnul. Nepamätám si, že koli to bolo, ale si pamätám, kto mi o ním hovoril. Ju oca Justína jem kus poznal. Tak, lebo bolo preložené tam Evangelie, tvoj otec to robil od Jána a tak ďalej. Ale od Vladyka Nikolaja to bolo slavo strašne. Jem nemal šajmu a jeden poslušník, volal sa Rade, teraz je sieštenikom. My sme boli dosť také kamaráte, to bolo v Kovili, v monasteri, sme tam boli počas štúdia. A vin chodil so knižkom tam a vin bol ako taký načenec. A teraz jem všetké, že čo číta, a vin mi varí, že bude oca Justina a vladeku Nikolaja. A raz sme bišidovali tak daj ako bohosloví a vin mi povedal takú myšlenku. Znáš, naša cerkov má mnohých takých teológov veľkých, Majndo, Šmeman a tak ďalej a tak ďalej. A varí tak, že mnoho z nich, keď ich čítaš, tá ťa nadchýnajú, že toto serpí máš zmeniť, toto by sa trebalo opraviť. Ale keď čítaš Nikolaja a Justina, tak sa nadchýnaš na to, že toto v sobe máš zmeniť. Tam sebe oprav, tam sebe zreformuj, vylipšaj. A začal mi o ním tak vyšidovať. Jak oni ťa budia z tej letargie našej hrichovnej k tomu životu Fristu. Takže prvšie tam im o ním počul, no a potom už sme sa s ním aj stretli, tak mu povolil so jeho mošťami vo monasteri Lelič a to už môže povísť otec Soroka. Hej, tak skutočne pre mene to bolo také dašto nové, svätý Vladyka Nikolaj, za to, že my sme predovšetkým tak o tom svätom Justinovi, aj keď sme išli prvý raz do monastera Čelie, tak sme tam išli viac menej kvôli tomu Justinovi, keď sme tam boli v tom 99. roku. Ale potom z toho Čelie, kde sme zažili prekrásne privítania od igumenie, od sester,
i obrovskú duchovnú radosť. Proste doteraz si spomínam, už sme aj mali aj ten podcast s vami o Sv. Justinovi, že jak sme sa tam dostávali, hej, do toho monastéra Čelia a tak ďalej. No a tam to bola nádhera, to bola zima, no, že to bol asi 98 rík, to bolo dajak v decembri asi, čiže bolo krásny šnih tam bol a my sme išli z monastéra Čelie práve do toho Leliča, že by sme proste tam do toho monastéra sme tam kus pobyli takisto v tom Leliči, ktorý v podstate bol, je vlastne zasiačený aj svetomu Nikolajovi, aj jeho cerkva tam je, ktorú vin postavil sviatý Nikolaj, bo v Ixeli nebola cerkou. A oni práve chodili, sviatý Nikolaj, ktorý pochodžal z toho sela Lelič, tak oni práve chodili do tých monastera Čelie každú jednu nedíľu na sviatú liturgiu a my sme si vlastne prešli to tú drahu. Čiže to bola síce opačným smerom, hej, už jaké by z Čelie do Leliča, ale bola to skutočne taká, aj sme si to mohli zažiť na vlastní koži, že jak to oni, nebolo to vôbec blízko, tam boli také serpentíne, ešte máme takú fotku, kde sme fotili otca Petra i otca Paľa Bobáka, hej, jak v takom duchovnom rozhovori, tak proste idú takou krásnou, zasneženou krajinou, strom tam, no, nádherná i to tá fotka, čiže to tá dráha, sa mi barz tak zapamiatala medzi tým Čelie a Leličom. No a vlastne tam sme prvý raz prišli a sme sa aj vlastne poznali, hej, s týma monachami, ktoré tam boli v tom čase. A vtedy sme aj prvý raz videli môžte si toho Nikolaja Velimiroviča. A môžu povistiť takú vec, že to boli aj také prvé mošti, ktoré ja im prakticky, alebo jedna z prvých mošti, čo im videl tak akože na živo, hej, za to, že zhodou okolnosti, jak ten monach jeden odkryval na mošti, tak proste tam bolo také, jak ten pokrovec, hej, položený na jeho holovi, no a tam vlastne bola mitra, no a vin, ako skaj, tak sa mu to podarilo proste dajak odkrytý jednu časť toho pokrovca, čiže tak sa mu to dajak zavadilo, čiže odkryli aj toto môžte, čiže sme kus videli aj zo stoj jeho lepke zo svätého Nikolaja, čo bola pre nás akože taká veľká blahodať. Vtedy jem aspoň ja takú veľkú blahodať pocitoval. No a vtedy nám i toto monási vyšidovali o svätém Nikolajovi, jaký vin bol, tam bolo aj muzeum svätého Nikolaja, kde boli jeho veci, kde boli jeho osobné, napríklad bohoslužobné ríze podriasných, dúfam, že alebo riasa. Teraz tam bola obrovská taká skufia, bo jeho nechotili zobrati na vojnu z toho dôvodu, že respektíve nie na vojnu, chceli ty na vojenskú akadémiu, jak skončil školu, gymnázium, tak chceli ty na vojenskú akadémiu a ho nechotili zobrati za to, že bol nízkoho vzrastu, tak potom z toho dôvodu išiel na bohoslovecký seminár, ktorý skončil vynikajúco, hej, jeden z najlepších. No a môže to bola aj Božia voľa za to, že potom im tak vyros, že z neho bol taká chlopina a taký vysoký bol, že na toto ryze, jak sme pozerali, alebo to tá skufia, proste to bola obrovská holova. To bolo dašto obdivuhodné. Čiže z toho, čo Boh proste dal, že ho nezobrali na ten seminár, ale vlastne na akadémiu vojenskú, ale na druhej strane Hospod Boh ho chcel za toho duchovného vojáka. Čiže naozaj tak rôzne jeho osobné veci tam mali a tak ďalej. Čiže to bola také prvé naše stretnutie so Sviatým Nikolajom. Ďakujem vám pekne za také tie prvé úvodné slova. Ja by som sa chcel opýtať vás na začiatok, kým sa ešte dostaneme ku samotnému dielu otca Nikolaja, či by ste nám mohli povedať, kľudne sa môžete doplňať, o jeho živote. Také nejaké základné fakty, možno aj nejaké zaujímavosti, ktoré by nás zaujímali, keby ste boli takí dobrí. Tak môže o živote, tak poviem, že čo ho charakterizovalo najväčšej, tak okrem duchovnosti, podvihu a toho všetkoho, že bol genius, doslova človek, jeden z najvzdialenejších ľudí. Si zoberte, že mal bohosloveckú fakultu v Berni, starokatolickú, v Oxfordi a v Ženevi. Čiže také centra, tak, jak by som povedal, také európske najväčšie
toho, neviem, bol slovia, ale filozofii západného sveta, toto mal všetko. Dokonca sa ho snažili získať pre taký medzinárodný teologický časopis, ktorý vychádzal v troch jazykoch, dajak v čím časi, a my bol tak vie zo zabudnutého Srbska, a ten vychádzal po francúzsku. Snažili sa ho dostať, že by učil vo Berni na tej starokatolíckej fakulti, že bol geniálny na jednej strane, taký svetový, európsky vzdelaný, a na druhej strane toto svoju generalitu dokázal povedať úplne prístupne, jednoducho bežnomu človeku. Za toho aj volali Nový Zlatoustý, že toto vznešené veci tak krásne dokázal povedať, ale tak trefne, jasne, proste, či tam bol minister, či tam bol obyčajný ten taký pastor, alebo ja neznám, človek nepísmený. A keď sa môžu vrnúť k tomu, jak sme prišli prvý raz do Leviča, tak to, dakotre veci mi dochádzajú až neskôršie, ale tam sme spoznali dvoch ľudí, ktorí boli kolo tých mošti, a prvý bol Foty, otec Foty, od neho máme jednu krásnu ikonku, ikonopisec Sviatého Sávu, a bol to človek, ktorý bol evropského takového ducha, z Paríža prišiel do toho sela Leliča. Si pamätám, hej, jak by tam vyšidoval, tak ticho, tak o Parízu, jem bol strašne unavený, sa mi chcelo spáť a tak, ale mi hovoril o tom západním svíti, a druhý v tým monasteri, čo jem ho tak spoznal, bol otec Simon, to bol úplne jednoduchý monášok, ktorý žil prvšie v manželství, potom neznám, či mu žena pomerla, alebo što, a jak starý človek, prišiel do monastera. Úplne tak jednoduchý, ale taký iskrený, taký cerkovný, tak jak on povedal, jak by toto dvoje charakterizovali, že to boli kolo mošti, hej, toto to jeho na jednej strane evropskou z genialitu, a toto prístupnosť bežnomu človeku, a toto rodoľubie je také svoje, takže my sa na mene strašne zapôsobil tým svojim, tým takým rozmachom a tým takým svojim takým i vznešenosťom, i jednoduchosťom. Ja by im povedal, môže takú zhej, že by sa znalo, že de vlastne zaradity Sv. Nikolaja. Čiže on sa narodil 5. januára 1881 vo v tom seli Lelič. Jeho rodiče boli, dostal meno pri kreštení Nikola, a jeho rodiče boli Katarína a Dragomír, a oni boli z takého šľachtického rodu, alebo takého, taký aristokráti boli. A na druhej strane boli zároveň aj vo ich seli vlastne, boli takým duchovným centrom toho sela, to tá ich hrža. A to z toho dôvodu, že tam sa stričali, a napríklad, jak sme hovorili, že oni nemali tam cerkov v tom svojom seli, tak oni napríklad sobotu večer si sami tam slúžili večúrni, pravý vo vychlži, a celé selo, alebo proste ľudia sa tam stričali, hej, na toti večúrni, a Sv. Nikolaj potom aj takto porovnával s tým svojim životom, s tým svojim detstvom, keď napríklad hovorí, že jak sme sa molili, tak toto nebo nám bolo jak to tá nebeská klemba, hej, myšac, jak Boh, hej, a Isus Hristos, toto zvízde byli jak sviaty a tak ďalej. No a veľmi mu to strašne dalo. Jeho dido bol ako ten taký jak hlavný, hej, ktorý to tam začínal a tak. No a potom povedal, že nedeľu chodili do toho čelie, to je asi, dúfam, že 7 kilometrov, hej, že nie je to až tak blízko, ale dosť taký terén, taký krivoľak, toto drahé. A hovorí, že počas toho vín sa vyšidoval so s mamou, so s babkou, a hovorí, tomu telo dalo, že hovorí, toto rôzne školy, ktoré potom mal v Európe, mu nedali telo, keď toto rozhovor obyčajné so s tou svojou mamou a s babkou o rôznych duchovných vecach. Ako si išli, kusy šili takde, posidili, oddychli, pobyšidovali sa. Čiže naozaj toto bolo pre neho takého ducha mu to proste dalo. No a potom skončili akože základnú školu vo svojom seli, potom išiel na gymnázium do mesta, do Valjeva, to je tam takoj najbližšie mesto. No a potom, jak im hovoril, hej, keďže ho nezobrali na túto vojenskú akadémiu, tak išiel študovať na bohosloveckú školu do Belehradu, ktorú skončil vynikajúco, s vynikajúcim prospechom. A potom v ním videli veľkého takého perspektívneho človeka, aj bol vtedy
ten kráľ srbský Peter, dúfam, že Perši, keď sa nemýlim, a Vin ho poslal práve na štúdie, jak otec hľadal po tých západných rôznych univerzitách, kde Vin kde písal doktorát, kde študoval napríklad študoval francúzštinu v Ženevi, v Anglicku, v Oxfordi, písal doktorát, potom sa vernul, potom ho zase poslali do Ruska, dúfam, že asi do Petrohradu, keď sa nemýlim. Takže naozaj bol to vzdelaný človek a všetko ho takoj proste, no, jak prišiel nazad z toho Ruska, no tak ho vysiatili na, vin takto, hej, že vám ešte nezabol, jak sa vernul z toho štúdia, tak strašne ťažko ochoril, smrteľne ochoril, a lekári mu nedávali žiadnu šancu na prežitia. No a Vin sa rozhodnul, že príjme monašestvo z toho dôvodu. Prijal monašestvo s menom Nikolaj. Hej, Nikola bolo jeho krstné meno, čiže akože sme mu zmenili na Nikolaj. No a bolo to 17. decembra 1909 vo monasteri Rakovica. No a potom takoj asi o dva dní na svätého Nikolaja bol vysvetený na Jerodiakona a potom korotko na to... A monastier Rakovica sa kde nachádza? Tu nie je niekde? Na Frušky Gory asi, oče, nie? Rakovica, na Frušky Gory. Či čaká, či nie je to Belehrade? Nie, v Belehrade. Jo, je to tam, kde je Pavle pochovaný. Áno, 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 áno. Je to tam, kde je patriarcha Pavel. Jo, bo sa mi to minilo s týmto, z Fruška Gora, tiež to nejaký. No, čiže Vin vlastne... Potom bol na Siaštenika takisto korotko, asi o deň pizniejšie, 20. decembra. No a potom im začal chodiť po rôznych prednáškach, ho dávali, ho posielali. Vin istým spôsobom aj obhajoval to tu, aj štát, jakéby. To môže otec si povieš ten príbeh so s tou loďou, jak to by si doval, dúfam, že vo v anglickom parlamenti, vynikajúcu angličtinu, všetko žásli, jak perfektne po anglické by si duje. A Vin povedal tam v tom anglickom parlamente tým poslancom v súvislosti, ja neznam presne, ale povieš, znáš toto s tou loďkou malo? Hej, to nevare, to jo s tým poslali, len chcú poistiť, tak môže takú ešte zaujímavosť, len doplniť, že Vin bol poslušník v tým monastýri Rakovca, typnite si, keľo bol, 2 týždne. Čiže dvojtežňový, hej, akože poslušník. S ním sa totiž rachovalo. Keď otec varil, že ten Peter ho poslal, ten srbský kráľ, tak tam bola strategia, totiž keď sa vozraždalo toto po tých oslobozovacích bojoch, toto Srbsko, alebo kráľovstvo Srbo, Chorváto a neskôršie, tak oni chceli mladú takú generáciu, ktorá bola schopná poslať do zahraničia, dávali im štipendia, že by tam dašto nasali a že by slúžili s týma vedomostňami pre svoje otečestvo. A posielali toho, posielali našeliak veci. A keď sa prosil ten kráľ jednoho starého siešteníka beogradského, hovorí, že koho máme tam poslať tak deske na bohoslovi a ten hovorí Nikolu. To pošli Nikolu. No a oni ho tam aj poslali. S ním sa rachovalo. Oni proste, Vin bol taký talentovaný človek, že s ním sa rachovalo jak za vladeku. 3 razy dokonca Vin odbil, že bude, keď ho obrali na vladeku. Ale keď prišiel z tých štúdioch, ešte bym len doplnil, tak znáte, všetko, čo robíte, tak dáva zmadaký vplyv. Aj to, keď bol kolo starokatolíkoch. A oni dali ho na starokatolickú fakultu kvôli tomu, že ona je najbližšie k pravoslaviu. Čiže oni nechceli taký tak tvrdý protestantizmus alebo što, hej. Oni majú učiní najbližšie k nám. Takže ho poslali ho tam, ale keď prišiel po tých štúdiách, tak srbský patriarcha Dimitri, tak ho poslal potom do Petrohradu a do Ruska na opravoslavnenia. Poznal, že sluchaj, boli jest tam, študovali jest tam, šoské záťa sa nalipilo i dobre, i pláne, i zo z toho pohľadoch i zo stým. Čiže toto Srby boli tak, bym povedal, také cerkovné ľudia, že si chceli aj, že by mali poznatky, ale že by si aj toto svoje dajak zachovali. Toto sa mi strašne páčilo. Máš titul, ale nezabuď na toto, že toto je pravoslavia, že by v Rusku, bo furči všetko toto pláne zo sebe tom vitrom tej zbožnosti. A
Potom ho poselali do toho Anglicka, jak varil Petro, z jakého dôvodu? Bola Perša svetová vojna, neznam što všetko, a Srbi boli strašne očerňované. Po Perše, Gavrilo Princip, jak Serb, spáchal atentár na toho Franciožka, nie? Rakúsko-Uhorsko. Srbi sú zabijaci, Srbi sú tak. Toto, čo ste mali aj teraz pri tých posledných vojnách. A podalšie, bym tam mal zberať pomoc pre Serboch a tých, ktorí sú v zahraničí, dať aktivizovať, že by dať pomohli tomu svojmu otečestvu. A jemu hovorí tak, ty ideš do Anglicka a povíš im tak, keď je rozbúrené more i veľká loď mať problém a ne malý čln. A my sme ten malý svoj čln srbsky priviazali za vašu veľkú anglickú loď. Ale na tým mori sme spolu. Tak keď môžete, nám pomôžte. Hej? A ten hovorí, na čo im mám išli poistý? Ono sa ti samo to ukáže. No a on tam chodil po tých po Anglicku, kázal, začínal vo Hyde Parku a je zaznamenané perše, napríklad, jak jeho kázanie bolo. V Hyde Parku tam môže každý pišidovať, čo chce. Tak on zobral si pišťalku, toto takú serbsku, začal piskáty a každý na neho zíral proste, hej, boroda, čorný monach tam, ono, na pišťalky, tu sa tak jak zaujal, prestal piskáty a hovorí, že toto pišťalku používajú narodi, ktorý je očerňovaný. Jak ten, ktorý ubýva kráľov, a jak ten. Ale ja vám chcú povistiť, že v tým narodi boli cárové, ktorí kladli svoj život za celú Európu. A pred týma rokami náš car Lazar za európske hodnoty, ktoré boli christianské, položil svoj život pred tureckou porovou. A takým spôsobom začal, hej, vyšidovatý. No a potom ho už pozývali. Ho pozývali po katedrálach. Bol perší neanglikánsky sviaštenník, ktorý mal kazania v katedráli Sv. Pavla. A Anglikáni boli z neho hotové. Proste oni ho, tam sa hovorí, že denny po 5-6 dakoli tých mal takých kazaniov a boli plno do tých chrámov. Ľudia boli hotové z neho, tak sa to raz, dva rozširovalo. Takže veľkú propagandu zrobil v tým najpozitívnejším slova zmysli a veľkú pomoc vybavil. I od Angličanov, i od tých, ktorí tam boli, toto jakby Serbi, čo boli v emigrácii, to isté robil v Ameriky, varili tak, že to bola druhá srbská vojska, Nikolaj. Toto, čo Vin robil, jedné, čo bojovali v Serbsku vojaci a druhé, toto, čo Vin robil po zahraničí a tú pomoc pre toto svoje otečestvo zháňal. Oče Peter, keď sme byli prvý raz, no ja jem bol prvý raz v Serbsku so stobom, a boli sme v monastérii, keď si dobrý pamätám, Ruku Mia sa volal. A tam bol taký igumen, ktorý hovoril, že keď ide propovidovatý, takže si vozme knižku od Sv. Nikolaja a nemusí čítať celú túto besedu, ktorá má môže 15 strán alebo keľo, ale že si prečítať pol stránku, naladiť sa na takého ducha toho istého a potom, že už to ide samo. Povič, skús poistiť, že čím to je, že toto jeho slova majú takú sílu alebo takého ducha. Keď predsa hovoril, že nebol v monasteri celý život, ak to by si môže podumal, že taký afonský dajaký pustovník bol skorej mých matý vecej takého ducha. Poslušníkom bol 2 týždni, potom doraz už západná Európa žil po všelijakých tých štátoch. Jak je možné, že toto jeho slova majú takú moc duchovnú? No, so tým afonským monachom tak bym telo len povedal, že vin na Afon aj chodil, keď bol vo Chrídi, vin sa stýkal so podvižníkami, vin sa z nich radil, vin s obyčajnými ľuďami bišidoval. Vin bol veľký podvižník. To, že nebol v monastéri ako ja klasický poslušník, to je druhá vec. Ale jem čítal napríklad knižku Monach Kalist, ktorý s ním určitý čas bol, aj čo vin tam opisuje, jak oni sa postili, to toto, čo čítaš Žitia sviatých, čo si dúma, že či je to možné, a vin toto hovoriť, že ku tomu hovel vladyka Nikolaj, hej, prišiel veľký post o Chrídi, oni sa zaperli, teraz neznam, keľo dní nejíli, hej, to sú také svedectva, čiže vin mal všetko. Vin mal rodolubivé, mal podvih, mal univerzity, proste všetko to
ja poviem tak asi toto, čo mal Ivan Zlatoustý. Ohromné vzdelanie, ohromný podvih, ohromné skúsenosti, že sa dokázal učiť a chcel sa učiť. Vin sa učil celý život. Vin kázal a potom varil. A to je Jovane Pastore, teraz to je trubo Božia. To povieš, dáš to, jak sa to? A teraz ten pastor do sebe žoské tam vyšidoval o Bohu a vladeka plakal, sa nasláždal, že ten človek vyšiduje, dáš to o Bohu. Čiže dúfam si, že máš z každého rožku trošku a ten otec Simeon, ktorý to hovoril, tak chcú len povisti, že mi podaroval knižku toto, što o nič to vyšiduješ. Mám tam zápis, to bolo na Gavriela Sviatoho Lestonského. Ja poviem, to je taká knižka, ktorá, no, ja neznám. Presne toto, čo je spovil od ňoho, to je absolútna pravda. To ťa tak naladí, vin začínať napríklad evanhelium. Takýma obyčajnýma vecami, ale takýma rukolapnýma, jak poviem príklad, ja neznám, Matéria Farizeja, nedíľa. Hej? Každý ho dobrý poznáme o tom, a vin začínať, keď si dobrý spomína. Gazda, keď ide do lisa, čo si vybere? Jaké derevo? Tak si nevobere derevo hladké, ale ktoré je znuka vohnité, ktoré má dutu. Ale radšej si zobere guzovaté, pokus okreše, ohobľuje, ale znať, že má celý dyni dobré derevo a toto, že sa s ním aj potrapiť, ale toto mu bude na chose. Toto zobere si na stojku alebo na čo mu treba. Tvari. Toto isté je Boh. Keď sme hladké na vonok, ale vnuka nám hordňa, ona čila toto dušu, jak by vyrabovala. To je nič. Čo z toho, z tých našich pravidlov vonkajších. Ale chod sme hrboľaté, chod sme tak, ne, ale keď máme zdravé jadro, a to je pokajanie, že máme soznanie, že sme hrišné, že ne sme ideálne. Boh sa s nami bude bavil, Boh nás bude kresal, ale zobere si nás. Čiže takýma obyčajnýma, jednoduchýma, čo ľudia poznali, to je, kto robil Hristos, bežný príklad, s tým začína. To vin ťa naštartoval tak a potom začínal slovičko po slovičku všetko vokladať tie evanhelie na takých jednoduchých príkladoch, ale takých hlbokých. Takže, a v prvom rade si domám všetko, čo hovoril, aj žil a tomu vieril. A preskúšal to, hej? Keď varí do nepriateľov o tým, by mal telo nepriateľov, telo neprajníkov, hej? A vin toto proste, to ľudia zdali, že vin tak, čo píše, to i že je. Otcu, ja veľa sme už načrtli z diela otca Nikolaja, ale keby sme to mali tak nejak zosystematizovať, zhrnúť. Akému nejakému takému smeru v teológii sa za ten Nikolaj venoval, alebo smerom. Čo bolo takým hlavným jeho dielom a akým, čo je nejakým najväčším jeho prínosom v rámci teológie? Tak keď ja si dúfam, že toto jeho dielo je tak všestranné, že skutočný človek takový žasné, že jak mi človek, ktorý bol vladeka, on bol potom v roku 1919 vysvetený na vladeku. Koľko má rokov? 1919 a 1887 sa narodil, hej, čiže relatívne. A ty máš ťa, to je hej, ale nemám napísané, keď mám roky. 38 asi, tak som vidieť. Hej, tak bolo relatívne molody, ale to bolo pravý už potom, že vin už naozaj chodil veľo po tom švíti. Čiže, ale, hej, ale že on povedal, že vin proste na to, že bol proste kazal, teraz vladykom sa stal, hej, písal toto knižky, všetko možné, tak je obdivuhodné, že vin naozaj bol bars taký všestranný. A ja si osobne dúmam, že keď by mali mňa povisniť o jeho dieli, tak to je skore také pre tých obyčajných ľudí, až to menej akože fascinuje. I samozrejme, sú tam aj také rôzne filozofické, hej, i tak, aj robil doktorát z filozofii, to mi píše na ťaháku. No a toto si dúfam, že vin dokázal, jak múdry človek, jak genius a jak vzdelaný človek, tak toto veľkú múdrosť vin dokázal podatý úplne obyčajným spôsobom obyčajným ľuďom. Hej. Čiže v tom ja vidím najväčší jeho prínos, že nebol to len taký mudrc, proste dajaký suchý,
ale skutočne, že toto dokázal prinesť takto. Vy ho vysvetili na, na vladyku a potom jeho prvá eparchia bola Žická, to je dneska, neviem, určite aj v minulosti, ale to je najväčšia akože srbská eparchia, významná proste. No a potom krátko na to bol presťahovaný do Ohridu, ktorá bola zase najchudobnejšia, jedna z najchudobnejších a najmenších takých eparchií. No a tam sa aj povídať, že práve Sviatý Nikolaj sa bardzo zmenil. Že do toho, zakiaľ prišiel do toho Ohridu, takže to bol naozaj taký učenec, taký múdry teológ, vzdelaný človek, ktorý prednášať, hej. Vinaj napríklad Perše išiel, mal takú len takú borodu, takú vystrihanú, išiel, jak bol Jeromonách, a už aj vladyka. Čiže aj volos mal také pristrihnuté, že nebol. Ale potom, jak prišiel do toho Ohridu, tak sa úplne zmenil, jak i otec Varit, hej, že na takého asketu doslova, a aj mnoho bišidujú o takých dvoch etapách jeho života, do toho času, zakiaľ prišiel do Ohridu a po Ohridi. Že potom už mal taký voľnorast, aj tú borodu, aj oveľa väčší taký podvižný vecej, bym povedal, že z neho stal taký duchovný človek. Hej, toto predsa ten západ ho istým spôsobom kreoval inakšie, ale už potom, jak prišiel do toho Ohridu, tak tam napríklad napísal svoje jedno dielo Molitva na jazeri. Hej, tam sa plavil na loďky a písal. Toto molitve, to je dašto prekrásne. Ja to jeden čas aj prekladal aj do odkazu Cyrila i Metoda. Aj si domal, že to preložil, len sa mi to ešte nepodarilo. A to sa prirovnávať k takým psalmom Davidovým, je takisto ich 150. A to sú také prekrásne molitve, že človeku sa chce plakáty. Hej, že proste, ale ne plakáty na tom, že aký je vin môže vzdelaný, ale nad sobom, nad svojima hrychami, nad tým, že jaké by sme mali byť a jaké ne sme, hej, že kde je to tá naša, proste, jak by sme mali byť lepšie a tak ďalej. Čiže skutočne dáš to prekrásne do tej molitve na jazeri. No a tam napísal aj ten známy ochridský prolog, hej, ktorý aj s Božou pomocou nám sa podarilo preložiť do slovenčiny. No a to bolo práve v tom Ohridi. Ja im potom stretnul so srbským patriarchom Irinejom bývalom a mi hovoril ten patriarcha Irinej, jak mu dával túto knižku, že v slovenském jazyku, a vin mi hovoril, že vin ho napísal túto knižku Ohridský prolog za paru mišací, za necelý rík, že to úplne strašne rýchlo a takisto na toti knižky je ohromné, že známe, hej, to sú vlastne povyberané skratené životy sviatých, plus k tomu sú úvahy, basničke na každý deň, rozjímania na každý deň, aj besedy na rôzne témy, hej, také krotké kázni na témy zo Svätého písma, ale mene najviac na tom fascinuje toto životy sviatých, že keď chceme dať to zrobiť nejaký výcud z dačoho, tak musíme to mať naštudované, prečítané, aj ten život si a toho, keď máme napríklad Dimitrija Rostovského alebo ďalšie, tak to sú dosť rozsiahle životy sviatých. Čiže musím si to prečítať, že budem z toho to skratiť a takto skratiť a vybrať z toho to najpodstatnejšie. Čiže ja toto na tom najväčšej obdivujú. No a potom už po ním prišiel sviatý Justin Popovič, ktorý už vlastne zrobil také originál životy sviatých, už tak rozsiahle, a zase povyberal už toto tak bohato, proste to zrobil i tých sviatých rôznych, ale aj už tak naplno. Hej. Čiže naozaj Vink chcel pre ten svý srbský národ, že by aspoň dáš to mal. Srbi nemali živote sviatých, tak cholem toto chcel povyberať tie najzákladnejšie veci. To tá knižka, no a prolog sa v slovenskom jazyku dá kúpiť aj v dnešní doby? Kde je možné ju kúpiť? Tak dá sa kúpiť jednak u nás, aj máme aj na fakulte, v skriptárni súd, máme a hlavne cez internetový obchod duchovneknihy.sk, tam je. Čiže kedykoľvek. Dá sa kúpiť aj v elektronickej podobe, alebo len v papierovej knižnej? Je aj možnosť elektronická podoba, to je zase na stránka ohridskyprolog.sk,
a tam sa dá vo v PDF formáte a takisto aj taký vlastne prihlásenie na internetovi, že si proste sa, nie je to išli jak aplikácia, sme uvažovali, že aj zrobíme to jak aplikáciu do telefónu napríklad, ale zatiaľ toto išli nie je, ale aspoň spôsobom na prihlásenie, že si zaplatíš a si, môže si otvoriť celý ten obsah na, cez internet, čiže ale akože najpredávanejšie sú práve toto knižky. Hej. To je, to sa predalo už vyše okolo 2500 kusoch. To je najpredávanejšia pravoslavná knižka v slovenskom jazyku. Čiže si dám, že sláva Bohu. No. Ale to vôbec nie je čudo. Hej. Ja tu si teraz čítal práve svätého Justína, čo píše o chrytskom prologu a o svätom Nikolajovi. Táto človek, ak toto číta, to práve aj píše to v knižky, o chrytskom prologu sme to dali, ten jeho predhovor, to vám poviem, to je našto nadherné, hej, proste, tu píše, ochrický prolog je srbské evanjelium, večné srbské evanjelium, hej, alebo tu píše, odkedy existuje srbský národ, nebolo múdrejšej, bohomúdrejšej srbskej knihy, ako je ochrický prolog vladyku Nikolaja. No a proste, potom o Nikolajovi píše, že vinie evanjelista, vyznávač, mučeník, apoštol srbského národa. Hej. Proste Vinho tak obdivoval a tak ho mal vo v taký úcti svätého Nikolaja. Vin bola jeho učiteľ, lebo Nikolaj, dúfam, že asi v Belehradi učil na bohosloveckej škole, keď sa nemýlil, Peťo, nie? No a čiže Vin aj učil svätého Justína, bo Vin bol starší, svätý Nikolaj. Takže naozaj proste obdivuhodný človek. No a práve v tom ochrydi Vinča tak akože zmínil. Ďaká Bohu. No, chcem sa opýtať ešte na jednu časť toho jeho diela. Veľmi známe a obľúbené sú rôzne srbské také duchovné piesne, ktoré som si všimol, že veľa z nich napísal a neviem, čo je, tú melódiu zložil svätý vladyka Nikolaj. Môžete nám približiť viacej o tej pôsobnosti v hudbe od vladyku Nikolaja? To asi duchovná líra, nie? Prečo? Hej, tak poviem, hej, ono je to zviazané dosť s jedným takým zvláštnym takým ruchom v rámci srbskej cerkvi, takzvaným bohomoľačkým pokretom. To je také, ak by ja neznám, také hnutie bohomoľcu. Hnutie. A što to znamenalo? Situácia po Perskej svetovej vojni, po turecky porobi, nebola bar šťastná. Oni mali spústa monasterov porožných, spiešenstvo bolo dosť rýdke. Čiže i toto ľudia, oni mali takú akéby ľudovú zbožnosť, šliaké svešenci nestihali, ale vnútri toho srbského národa, takého zdravého, tak prišlo také taká idea, že by sa schádzali, že by sa molili, aj tam dnes sú svešeníci po selách, že by prišli ku takí cerkovky, kapličky, neznám, a teraz sa podkrypľali. A začalo mať to taký masovýši charakter, lenže bolo to také na hraní, tak poviem. Taký pastýr, ktorý mal talent, vybyšidoval, a takotré veci neboli až tak celkom šťastné, takoli až tak protestantské vzerali, a za to aj svešenstvo také bolo rezervované k tomu. To oni sami, bez svešeníka, bez toho, treba to zakázať, treba, druhé netreba, všelijaké boli. A vladyka Nikolaj sa ich ujal, tých ľudí, a hovorí, nie, toto je, oni sú dity za Bohom. A my, jak hierarchia, musíme im dať podržku. Ale aj toto ich správne vesti. A vin kolo tých ľudí chodil k ním, po dva dní, po tri dní, furt taký monaster vybral, že tam sa zideme. To boli veľké, veľké také sobrania. A ľudia ho strašne ľubili, lebo vin aj tým ľuďom dal česť. Vin ich aj vyslúchal, vin tam. Ale keď trebalo dať, čo napravil, no a što? Toto ľudia, to boli úplne jednoduché ľudia, tak ktoré neznali čítať, písať. Ťažko bolo, zborníka nebolo, že teraz na večerni, teraz všetko si, ja neznám, prespívame. Boli tam oficiálne bohoslužby, ale vin skoro každú jednu príčtu z Evangelia, to bolo vo vtým siatým písmi, to mal taký basnický talent, tak dal do takoj basnickej podoby, také dašto, jak naše spívanky Stradalná ja, Máty a tak, ale oni to skoro na každú jednu príčtu zo siatého písma to majú. A vin im toto porobil,
A toto na tých stretnutiach, by im dal kazania napríklad, že toto Kristus, ja neznám, izdešol si ja, teda teraz si je Simeno, povedli vklad a teraz a začal prespívati a ľudia po ním opakovali. Takže toto spívanko, oni to bolo dašo také, jak naše spívanko po liturgii, pred liturgiou, čo spívame, ale mali národ učiti evangeliu, mali im učiti tým väčšným pravdám, hodnotám. No a tak vznikla tota duchovná líra, ale vin aj písal, že toto špívanko nesúd na liturgiu. Nemajú sa spívati cez službu, hej, cez pričaste, nebo jak nejak, hej. To majú pre tým, alebo po tých bohoslužbách oficiálne. Čiže to boli také ich spívanka. A toto, že jak by robil melódii, neznám, či vin to robil, mal talent na muziku, vin i hral na tej pišťalke, jak jem varil, môže mu pomáhali druhé, môže tak, ktorý si sami vytvárali, to už vám neznám povistý, ale malo to svoje veľké opodstatnenie. Mm-hmm. Oče Petre Soroka, otec Nikolaj, keď dobrý si pamätám, strávil nejakú časť svojho života i v Amerike, a to je bol v Amerike, je sa tam stretnul s nejakým môže dedictvom otca Nikolaja, alebo s dačím, čo s ním súvisiť? Hej, ono to tak bolo, že Vin v podstate potom zo z toho Ohridu Vin išiel do Žiči, zase nazad, druhý raz na eparchiu a tam sa z neho stal taký strojiteľ, hej, jeho rôzne mal privlastky a vtedy druhý raz, jak bol v Žiči, no tak začal vo veľkom stavľati cerkvi. Cerkvi proste, ale rôzne samozrejme inakšie budovu monastýra napríklad. Teraz sme boli nedávno v Srbsku, vo Žiči, a to im ani netušil, že tam priamo v monastýri, že Keľovin tam proste postavil. Vary, toto postavil vladyka Nikolaj, tamte, hej, čiže naozaj veľo, abo poobnovoval veľo monastýroch, že skutočne i cerkvi stavľali, monastýry obnovoval, proste naozaj veľký bol. A potom vypukla druhá svetová vojna, Vin bol v koncentračnom tabori v Dachau a jeho potom oslobodili tam dajaké Američané a Vin už potom sa nevernul nazad do Srbska, ale odišol prvšie do Londýna a potom do Ameriky. Vin tam aj tiež zase prednášal veľo, prednášal aj učil na tomto na monastr Svetého Tichona vo Sound Kanáni, vo Pensylvánii, vin tam bol vlastne ten akože učiteľ. No a tam aj, no jeden čas bol aj vo Libertville, tam je, to je pri Chicagu, no ale tam potom mal nejakú určitú nezhodu s tým tamojším srbským vladekom, takže potom za to odošiel do toho Svetého Tichona a tam nakonec aj umer v tomto. Bolo to v roku 1956, 16. marca, čiže akurát teraz pozerám, že sme mali včera výročie od jeho upokojenia. No a potom jeho mošti boli presunuté, alebo bol pochovaný práve v tom Libertville, to je pri Chicagu. No a tam je taká cerkva, oni v tom čase, to boli v podstate akéby zarubežné Srby, hej, čiže oni tam mali svoje toto sídlo, alebo čekaj, Peťo, jak to vlastne bolo, bo to tam je potom toto Nová Gračanica, to asi oni boli zarubežné, nie? Toto jak, neznáš náhodou, jak to bolo? Neznám, koli to bolo, to si vám, že to je jedno, hej, akože... No teraz toto, ale v podstate, ja im bol vo Chicagu pravý, ak im bol v Amerike v 2014, tak sme sa tam, mali im sa možnosť, hej, Boh dal, im sa poklonil aj pri tom hrobi, kde Vin bol pochovaný, za to, že v roku 1991 boli jeho mošti presunuté do, vlastne prenesen do Leliča, postavili tam cerkov, vlastne Vin postavil cerkov počas toho, jak tam bol, išli vo Srbsku, jak bolo, tak Vin postavil svojim rodnom seli cerkov, a potom do tej cerkvi Vin bol prenesený, toto mošti v 91. roku. Što poviem takú pikošku, što jem čul, teraz je vo toti eparchii Valievský, práve kde je teraz ten vladek, ten prebačte, ole, ticho, vrušujú. Keď vlastne, teraz je tam jeden vladeka, Isichie Šazove,
je nový vladyka v toti eparchii, ktorá patrí Pitchotru Papri, ktorý teda je monaster Lelič aj Čelie a toto monastery. No a vlastne ten vladyka Isichie, údajný, tak jem čul, vin je také diplomatické dieťa, vin syn je veľvyslanca a tak ďalej, vin bol po tým monastery Kovil a jak išol do Srbska, vlastne do monastéria zo Ameriky, bo tam študoval aj bol tam jeho otec na toti diplomatické misii, no tak išol letadlom a išol tým istým letadlom, ktorým sa vezli môžte svätého Nikolaja Velimiroviča. A potom Hospod Boh dal, že po mnohých, mnohých rokoch, to bolo pred dvoma rokami, jak ho vysiatili, vlastne ho intronizovali za episkopa toho Valievského. Čiže taký môže kus paradox, alebo taká zvláštna zhoda náhod, že vin vlastne sa vy s tým istým letadlom, keď išiel do Srbska, jak boli tam môžte, vy vtedy ešte nebolo. To by si o tom vladykovi Isichiovi, čo bol Igumenov v Kovilu? Áno, áno. Taký hej, vysoký. Vysoký, hej. Ten vysoký, hej. A vin vtedy ešte nebol. Vin bol, ešte nebol asi ani pokreštený, ani nič. No a tak potom proste, že taká zaujímavá zhoda náhod. Chcem sa ešte opýtať, aký mal svätý Nikolaj vzťah ku ekumenizmu, keďže vieme, že on absolvoval rôzne tie fakulty, aj nepravoslávne. Ako pozeral na túto otázku, mňa zaujal jeden príbeh z jeho života, ktorý som počul pred istým časom, kde sa vravalo niečo o tom, že bolo tam nejaké také zvláštne nepravoslávne hnutie v Srbsku, ktoré sa vlastne malo tam nejaké svoje neviem čo a on sa akoby, on ich chcel, aby sa naspäť vrátil, bo to boli Srbi ku pravoslaviu. No a že sa postavil na čelo toho hnutia a vlastne úplne iným kurzom to celé obrátil a pomohol tým vlastne Srbom naspäť sa stať pravoslavný. Ako teda to vyzeralo v ten taký nejaký vzťah ku iným náboženstvám a tak ďalej v prípade svätého vladyku Nikolaja? No to, že na začiatku, jak to je zvaril, aj po tej školách, jak bol, Vin bol dosť ovplyvnený týma školami šliakama. Je aj v češtine preložená taká knižka Mister Svatý Jan Hus. Vin považoval Jana Husa za svätého, asi vám, že právom, ale hvarí v tej knižke aj v dakotrch druhých mal tak pomôcť až nereálne veci. Hej. Vin bol za zjednotenie všetkých Slovánov na základe toho, že sme Slováni, nezbír a tak ďalej. Čiže nebolo všetko na začiatku až také čisté, tak Vin sa vyvíjal. Napríklad mal dobrý vzťah aj s takým indickým neznamiakom, hej, že ešte aj prednášku mu zabezpečil v Beogradi a što, ale s tým dobrým aj vo svojich dielách napríklad mnoho vecí z tej východnej Indii a toto Ázii, tak varí, ale dobrý. Čiže Vin bol človek otvorený. S Anglikánami mal perfektný vzťah. Anglikáne dokonca majú taký fond, ktorý je po ním nazvaný. Vynikajúci mal tam vzťah. Chodil aj po druhých denomináciách kazaty. Ale na druhej strane Vin bol za jednotu. Asi dúfam, že každý pravoslavný by mal tužitý po jednoti. Že toto jedno boli, ale je otázka za jakú jednotu. Vin chodil, vyšidúval, stretával sa, propovídal, ale keď trebalo stať si na čistotu, na stráž čistotu pravoslavia, to ich ho zastrelili. Bolo tam v Srbsku napríklad taká ešte jedna epizóda zvláštna, že tá juhoslovanská vláda chcela podpísať tzv. Konkordát so Vatikánom, o tým, jak mať práva rimokatolická cerkva v Srbsku a tak ďalej, čo by strašne zvyhodnilo ich a pravoslavnú cerkvu by nejak potíslo. A vtedy Vin sa postavil na čelo toho hnutia odporu, tam boli masy, vyšli protest do ulic, šandáre ich byli, to si neznáme predstaviť. A Vin píše ministrovi všetko. A ten minister, inakšie, ktorý mu mnoho raz pomých vo cerkovných vecach, a im čítal, nedávno im zhodou okolnosti čítal jeho písma, ktoré tomu ministrovi hvarí, ktoré ho vozovať, že by vplyval dobrý na kolegov svojich, že by neboli tak tvrdé. A im hvarí, že čo chcete? Vy ste zrobili mnohé diela.
ale tak, jak školia. Keď ste napísali krásny diktát, perfektný, a potom ste ho atramentom poľali. Všetko ste zaonačili. V našim Srbsku toto chcete dopustiť. Národ narodí to vre. A vy bol jak hlavný. Či tam v Šandáre boli čisto, čiže bol tvrdo, tak mu povol za čistotu pravoslavia. Osobne si dúmam, že v tým, jak bym celostne ho zobral, strašne vyvážená osobnosť. Nevyhobal sa kontaktom, nevyhobal sa dialogu, bol ústretový, každého ľúbil, každého dokázal v svojich tých i kazaniach. Zobrať príklad aj zo, ja neznám, z buddhizmu, keď bol taký dobrý. Ale tvrdo bol za christianské hodnoty, za pravoslavie, za čistotu víry. To je proste no a javné. Čo si domáš o tom, že odešol do Ameriky? Bolo to správne okabiti Srbsko a iti do Ameriky? Vy nemali našu možnosť, pretože v Srbsku vy tamto dobrovoľne neodešol tak, lebo jeho pozvali na kreštiňa toho kráľovoho takého syna, ktorý bol už exílik todik, pretože Srbi už tam sa rozmohol strašne komunizmus. A pre komunizmus by bol persona non grata. Proste jeho mali vyhlasili za triedného nepriateľa, by písal proti komunizmu, proti takým vecám. By písal aj proti fašizmu, proti komunizmu. Čiže jeho nemali radi ani jedna, ani druhé tak. Vin, keby sa vrnul Srbska, tak asi by skončil vo väzení. Čiže tam videl, že tam už nepomôže. A mal také heslo, že keď hrža horit znútra, nemôžeš ju znúka hasiti, ale musíš ju zvonka hasiti. Za to odešlo k tým Srbom, že by ich aktivizoval do Ameriky a že by posielali pomoči pre monastery. Vin skupial všelijakú pomoc tým monaškám, list písal, materiálnu pomoc. Jak mi ich? A keď už bola, už vin sa tužo vernutý domiv, len potom aj hvali tak. Ja už väzenie, už nevotrimu, už jem starý na to, a vo väzení bym neposlúžil svojmu národu, jak bym, hej, že nemal by právo tam akože iti do väzenia a tam, že hej, ale što tým ja porišu, hej, zoberu, prídu tam, mňa dajú na neznam kele roku do basa a ja. A tu môžu, aspoň pre tých, što sa dá, što je voľný svit, robiti, misiovati a pomáhati svojmu otečestvu. Čiže vin, a ešte hvali takú zaujímavú myšlenku, že kde je Srbsko? Tam, kde Srbi žijú svojim životom, hej, kde sú. Oni, vin, aj v Ameriky si vytvoril to tu, jak sa varí, nebeskú Srbiu. Takže... Iši, jem čul, že vraj otec Nikolaj veľmi robí, že sa zaoberal i s ikonopisestvom. Je to pravda? Neznam. Toto prečera šujú môže. Takže... No a mal tak... Vin ilustroval svoje molitvy, tak vin písal všelijaké molitvy, napríklad prišiel do monastéria takoho, tam ho prenočovali, ja vám nemám čo dať, ale ochavil aspoň molitvu ku prepodobnomu Romanovi, keď sa budete molití nad posadnutým a nad boľaštím a hej a tak, hej. A vin to všetko ilustroval. To sú také krásne, tak poviem, tak ako znaivné, tak jak by detské kresba, ale bardzo krásne. Ale to, či ikonopis, to neznám povisť. Tak ešte mám poslednú otázku. Kto bol starší, otec Justín Popovič alebo otec Nikolaj Velimirovič? Tak Nikolaj bol učiteľ Justína, čiže Nikolaj bol starší. A bol takedy aj univerzitným učiteľom otec Nikolaj Velimirovič na univerzite, jak prepodávateľ? Asi len na strední, čo mi ide na bohoslovi, asi predával, keď sa nemýlil. Tam je taká tragikomédia z tých veľkých ľudí, že vin sa vrtnul s doktorátami, hej, Oxford, Bern, Ženeva, a v Srbsku mal strašne veľkú popularitu na jednej strane, že keď mal kazaty, tak verejné noviny, napríklad Beogradské, hovorili, že kde v ktorej cerky bude kazal vin, hej, písal. A mal veľa nepriateľov, aj zo cerkovných kruhov, ktorí mu zavidili, ja neznam, čo všetko možné. A si predstavte, že jak s týma doktorátami, so týma, hej, so svetovou slavou sa vernú, tak ho potom prinútili, že môžeš učiť, až keď že nemá dokončené tak základnú školu, neznam, 8-9 ročník, či jak. Sú primitívne šoské prosti, hej, što vin už bol daleko. Vin si to ešte musel dorobiť, prosti, že by mých na bohoslovi, daj ak učiti, alebo što, hej, proste. Ale učil na bohoslovi? Na seminárii učil? Hej. Na seminárii, hej. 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 Toto protokoliste a toto proste vám nedajú
To chápi, neže vám to ani Nikolajovi veľmi Rošovi nedali pokoja toto. Ešte bym chcel povisti jednu vec, keď možno len úplne korotko, že my sme sa stretli so s jedným monáchom, jak sme byli v Srbsku, vtedy prvý raz, v monasteri Veľká Remeta, otec Danilo, ktorý bol prítomný na vsiacky svätého vladyku Gorazda vo Belehradi na episkopa a svätý Nikolaj Velimirovič tam mal kazania na toti vsiacky. A vin si to pamiatal ešte, na hvalo, oh, to tak krásny kazania. Vin už bol starý, už na posteli ležal, sme už len prišli tak za ním do kelí, hej, nás tam otec, ten Stefan zobral, čo tam bol. No a to bola pre nás veľká česť, ale vtedy už mal asi 92 roku, alebo dajak také, čo nemajú. No a fakt to pre nás to bolo dažto obdivuhodné, že sme stretli človeka, ktorý čul kazania svätého Nikolaja na vsiacky svätého Gorazda. To bolo dažto obdivuhodné. No. Takže fakt bola to osobnosť. No. Sláva Bohu, v rámci podcastu sme prešli, dá sa povedať, celým životom skrátke svätého Nikolaja a aj jeho dielom. A ja sa chcem opýtať ešte na jeho kanonizáciu. Ako to prebehlo? Boli aj nejaké možno hlasy proti? Ako to bolo? Ako to bolo s tou jeho kanonizáciou? Kedy vlastne sa uskutočnila? No a ako je to s tým? Povíš to, čo? Vin bol kanonizovaný v 2004 roku. Ale to, asi to povieš nejak. Tak poviem, že boli hlasy proti, samozrejme, že boli, a dodneskaj sú, dodneskaj má mnoho nepravníkov. Tak jak, dodneskaj, Kristus je nás, hlava našej cerkvi a má telo kritikov a telo, což, hej, i v Srbsku. Vin je, tak jak veličaná osobnosť, tak z tých strany nepravníkov, hej, že kritizovaná pre, a hlupoty proste šelijaké sa tam vyťahujú, ale čo bolo zvláštne, že vin bol kanonizovaný dávno pred svojou kanonizáciou. Proste len prenesli jeho jakby, tilo do rodnej Srbii, že by ho tam dali do tej cerkvi, kde v ktorú vin postavil. A vin na tým plagáti už bol so sviatožiarom proste uvedený. Však sme prišli tam, my sme si domali, že je sviatý, až potom sme sa doznali, že vin vôbec nie je kanonizovaný. Hej. Tam všade jeho ikonky boli, proste nikto mu nepovedal inak, len zo strkovných ľudí také, jak sviatý vladyka Nikolaj. A vôbec žiadna oficiálna kanonizácia nebola. A patriarcha Pavel, čo aspoň znám, tak vin bol dosť taký hvarý, že iši počekajme, iši sú plno neprajníkov a tak ďalej. Ale to proste, to sa tak nedalo, to vás to tá národná zbožnosť doslova dotlačila. Čiže to tá kanonizácia jeho, to nič nebolo iné, len jakby podpis po túto národnú zbožnosť, ktorá bola všeobecne rozšírená. I v Srbsku, i mimo Srbska. Čiže oni to len nejak podpísali a dávno to bolo. A čiže on tak, teraz vlastne... Chodili ku ňom a volili. Ja som si teraz vlastne uvedomil, že on vlastne nebol patriarcha. Hej? On bol akoby nejaký eparchiálny biskup nejakej eparchie, ale patriarcha tam bol iný, hej, v tom jeho období. Iný. Oni ho chceli za patriarchu, aj si domali, že toto, že bude zvolený za patriarchu, ale nakoniec obrali Varnavu, patriarchu Varnavu. V tom čase akurát vyberali patriarchu, jak vin bol vo Ohridi a domali si, že bude a zvolili toho Varnavu, tak potom jeho dali do Žiči, no a už potom tá vojna prišla a tak, hej. Čiže bola tam akože voľa, že by vin bol patriarcha, ale nakoniec vin nebol patriarchom. Víš, nenapadla jedna otázka ohľadní toho, že... Hej, keď oče môžu, no. Ja len ku tomu, ja sa prosil o túto kanonizáciu, tak vám poviem, ako že nezná, že nie je kanonizovaný, iši, tak my, keď jem bol diakon, tak my taký príbeh s ním, tak jem chcel strašne na pásku byť vo monasteri. Jak diakon, že bym zažil tato cíli, ten bohoslužebný stroj a jak to ide, hej, strasná sedmica, cílo to v plnosti, hej, monasterské bohoslúženie aj pas. Jem znal, že keď budú svešeník, že už sa to nepodarí, už budú musieť byť jakby na prichodi s ľuďami. Na prišiem ku vladokovi, našomu nebiščíkovi Nikolajovi, že poprosiť bolo oslovenia, či by mňa na pasku pustil. Kategoricky, proste, de dňa také napalo na pasku. Však svešeník bez mene oslúžiť, jem diakon, hej. Ne, a tam teraz vojna je až, no proste, absolútne, hej. No a ja im prišiel taký smutný, si tam, kolia na pasku sa tam dostanú, chcel im to raz vidieť v živote aspoň. Tak im prišiel do kapličky na seminár,
A tak si dúmam, ja sa začal moliť k Nikolajovi, hej, jak, ale to je, tutovka je siatý, hej, to im ani inšie ani nerozdumoval. Ale že to ty je z Nikolaj, vin je Nikolaj, to sa dá jak dohodný, teda jak toto. A píšlem nazad, hej, to, keď teraz nad tým rozdumujú, to také bola i drzosť, i naivita, i všetko, hej. Teraz mňa poslali, že nie, id head, a ja o paru zas tam klopu a toto je z textu. A jem otvoril, po tým molitvi, akože zaklopal, hovorí, že Vladoko, sú vás poprosiť, či by sa fakt nedalo, da jak tam iti, či by ste nepustili do toho, hej, na pasku. A Vladoko vykladal, že tá dobre, keď sa je teda ide. To bolo cíle, hej, prosti, čiže takoj molitva, takoj zaučinkovala, no. Hej, takoj zabrala. Hej, ja sa chcel prosiť, keď si dobrý pamiatujem, videl fotku svätého Nikolaja Velimiroviča v Sarajevi, v Bosni. Znáte o tom, dáš to zaujímavé poistý o tom jeho pôsobeniu v Sarajevi, keď je to pravda? Neznam. Taký kresný chod, keď sme tam boli, takú fotku nám ukazovali. Hej. Či bol len na návšteve, či tam tak pôsobil veci, neznáte o tom, dáš to? My sa vidí, že ešte vtedy Bosna Hercegovina nebola pripojená, alebo dačo také tam bolo. Ne sam ti poistý presni, ale povil tam jakoské také kazania, što vošlo tak ako, že do všeobecnej pamäti, ale už neznám, o što toto išlo. Znam, že ešte aj to ten šandár, što mal deske, či ho oprovádžal, či ho strážil, že mu žela všetko dobre i ho tam... Tak, hej. Uh-huh. No a zas na tí strani druhý bol skritizovaný za to. Uh-huh. Takže Vinci nedával servitku pred ústa debel. Napríklad, keď bol v Londýni, bol Versajský mír, alebo jak, hej, po Persi stojí vojny zrobený. A im to ich anglicky kázal. A hovoriť, že Angličane, zrobili ste mír. Pozvali ste všetkých predstaviteľov štátnych. A kde sú predstaviteľi Božo? Nikoho ste tam nepozvali, že by poblahoslovil to, že by sa pomolil Bohu, že by ten mír zapečatil, že by toto. Hvarí, jaké to bude ten mír, hej, ako tvrdo. A hvarí, sa odmlčal, hvarí, Anglicko, na kolina proste Boha, že by blahoslovil, hej, hej. A hvarí toto očivície, že toto, čo slúchali, to Angličané, chápete, to chlad Angličané, pokrikali na kolina vo vtím, a tam boli i minister taký anglický, všetko, no nelehko sa toto slúchalo, toto také. Takže, možno i za to sa hovorí, že prvá vojna nikdy neskončila a potom pokračovala v druhej, že nebola tam toto také blahoslovenia. Bože. Dobrý. Ďakujem krásne za odpovedi a dáme teraz ešte priestor na divácku otázku. Tak, sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. No, otcovia, máme na vás... Máme k tomu vášmu vystúpeniu niekoľko komentárov. Ja prečítam taký ten, začnem takým tým najdlhším, ktorý sa týka v podstate niekoho, koho zjavne teda podľa toho, čo píše, určite poznáte. No a ja vám ho teda prečítam. Sláva Isusu Christu, obidvoch vás pozdravujú Valika Fedáková Gliganičová. Na seminári... Valika, pozdravujeme. Valička, jeme mladí. Moja spolužiačka. No, na seminári aj na fakulti ste ňa volali Valička. Tišu sa, že vás vidžu a prajem vám mnoho Božej milosti a v vašej službi. A tiež pozdravujú aj moderátora Števa. Čiže... Tak, ďakujeme srdečne. Pozdravujeme krásne, Valiko. Čiže... Dobre, ďakujem. Ja som myslel, že teba najprv. Nie, ja nie som moderátor. Dobre. Spomínam si na ňu, pamätám si na ňu, pozdravujem Valiku. No, takisto máme tu odozvu, aj dalo sa dočakať ku ochrickému prologu. Píše nám Erika Pac-Pecher. Sláva Isusu Christu, ochrický prolog mám od Vianoc. Je to krásne napísaná pravoslávna kniha, krásne evanjelium. Som vďačná, že sa vám podarilo ju preložiť. Veľa zdravíčka vám, otče. Ďakujeme krásne. Nech Hospod Boh nás veľa inšpirácií v ochrickom prologu. Aj my ďakujeme. A ja osobne častokrát používam ochrický prolog aj v rámci vyučovania náboženstva. Čiže je to naozaj veľmi dobrá pomôcka. Čiže aj z mojej strany samozrejme vám patrí vďaka.
No a máme tu už takúto otázočku od našej pravidelnej sledovateľky Márie. A tá sa pýta takúto veľmi, by som povedal, že zaujímavú otázku. A táto otázka znie, dosiahol svätý Nikolaj zboštenie? Podľa mene, keď je siatý, tak každý siatý asi dosiahne zboštenie po svojej smrti. Čiže počas života ťažko poistí, že to asi je ťažká otázka, ale určite po smrti každý, keď sa dostane, je aj vlastne žije tým životom sviatým, no tak určite sa dostal k Hospodu Bohu, čiže to je to zboštenie. Podľa mene. Ja si dúfam, že aj počas života jeho proste, keď si spomenú na verok apostola Pavla, že Christov i mámo a mne, že ty je Christos, to, na ňoho mi to pasuje absolútne. A siate aj sebe, jak by prepoznavali, ne sebe, ale jak by siato s takým druhým. A je súd epizód tam zachovaný, keď napríklad vladyka Maximovič Šangajský, keď sa stretnú s Velimirovičom, tak oni sa neznali jeden druhomu dokláňatý, hej, pretože prepoznali siatosť jeden v druhý. Ten sa kláňal tomu, ten skôršie sa pokloní, kto neskôršie stane, hej. Takže Vin aj počas života bol považovaný za takú osobnosť i si dám, že to z neho išlo. To Christom bol prežerený, no. Tak ďakujem pekne za odpoveď. No a píše nám takisto Euka Kišiková. Srdečne pozdravujeme otca Petra Savčaka aj otca Petra Soroku, ako aj všetkých v štúdiu. Zároveň ďakujeme za spríjemnenie večera v duchu srbských svätých. Ďakujeme, Euke. Ďakujeme, Euko. No a takýto ešte, máme tu pozdrav od Jana a Marie Šmitových, ktorí si myslím, že vás otcovia veľmi poteší, lebo to je taký na vaše gusto. No a teda títo dvaja naši sledovatelia píšu, zo srdca vás chceme pozdraviť, doroho naši otci duchovní. Ďakujeme, pozdravujeme. No, takisto Marta Šulová Naďová píše, ďakujem PCO SNV, čiže Pravoslavnej cirkevnej obci v Spišskej Novej Vsi, za každé vysielanie. Aj my ďakujeme za každé sledovanie. No to je také korotké názov vašej cirkevnej obci. No, je to tak. V médiách používame skratku Pravoslaví SNV. Takýto. No a týmto, pokiaľ sa teda nemýlim, tak... Mýlim sa, áno, presne. Tak máme tu ešte jednu reakciu od Jarky Regeciovej, ktorá nám píše, srdečne pozdravujem otcov duchovných a želám im veľa Božej blahodate pri organizovaní ďalších pútí, ktoré sú prekrásne na vysokej duchovnej úrovni. Otcovia. Výzva. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. No. Tak dúfajme, že Boh blahoslovi. Duchovná úroveň môže byť vysoká, len keď sú ľudia, čo s nami chodia na vysokej úrovni. Takže to je aj o nich. Tak. Presne tak. Takže... Pomienka na toto tých ľudí krásnych, čo s nami boli. Takže... Dobre. Ďakujeme pekne otcovia za odpovede. Tak ďakujem aj ja divákom za otázky a reakcie a pozbudenie. Otázka na záver... Napadá vás nejaký výrok zo Svätého písma, ktorý súvisí alebo charakterizuje Svätého otca Nikolaja Velimiroviča? Ideš to, starší oče? Podľa staršinstva. Dobre, Vin aj mnoho toto výrok tak transformoval do takého, poviem, ľudového jazyku. Napríklad Krista, všetko za Krista, Krista za nič. Ale keď nedávno jem čítal o chrystským prologu, tak krásne jeho tolkovanie slova apostola Pavla, kde hovorí tak, že ja by chcel už byť s Kristom, by chcel už byť kolo Boha, ale iši jem tu potrebný, znam, že iši jem tu potrebný. Čiže, a vím to objasnenie, že to je taká dvojediná ľubu. K Bohu i k tým, s ktorýma ho viaže tak, jak by tilo a toto povinnosti uním. A toto si dúfam, že dosť scharakterizuje i vladyku Nikolaja. Vin písal o nebeských
Oni hovorili, že vin chodil, po zemli chodil, ale nebom dumal. Ale furt, jak bym povol, furt bol spojený, tak jak so s boholubijem i so s tým rodolubijem, so s týma svojima, ale aj so s týma ľuďami, miči kotrma sa nachádzal. S Angličanami, s Amerikancami. Takže toto mi ho dosť tak, aspoň všem teraz nedávno, tak sa natknul. Dobrý, ďakujeme. Druhý, oče Peter. Tu jem pozerať si teraz, mám tu ťahák akože vo chrytskom prologu, že jaké nájdu. Jem tu jeden našol, ale tak na to teraz len čisto napálo, že skáži mi hospody, púď von, že pôjdu. Že vin proste, vin chodil proste všade, hej, tu po Jerusalími, po siati zemli, po Amerikoch, Anglickoch, hory dolu všade, ale určite u hospoda Boha proste je to tá dráha, ktorú by sme mali prosity a všade, kde siatený kolej bol, tak určite proste molil hospoda Boha, že by s ním bol hospod Boh a že by mu ukázal tú dráhu správnu a to je dráha do Cárstva Nebesného, kde si dúvam samozrejme, že Vinša dostal a v jeho príklade aj my by sme mali ty, takže toto mi tak podľa mňa na neho tak aj pasuje, hej, že to tá molitva o to, že by sme tú dráhu i my môže hľadali k hospodu Bohu, tak jak to Vin robil, jak Vin to hľadal. Uh-huh. Ďakujem. Jedna reakcia je? Ano, máme tu ešte jednu reakciu od Silvie Štefanovej, takúto špeciálnu ohľadom ochrického prologu. Silvia píše: Sláva Isusu Christu, pozdravujem otcov. Ja mám prolog s venovaním od otca Petra Soroku. Prinís mi to otec Gerka. Ďakujú krásne. Takže máme tu špeciálny prolog. Pozdravujem krásne, Silvia. Áno. Venovanie otca Gerku to už je história, ktorá je veľmi vzácna. A tvoje tá účasť alebo iniciatorstvo v knižke bude raz história a tiež bude vzácna, takže sláva Bohu za všetko. Dobrý, otcovi, ďakujem vám krásne za ochotu sa podeliť s nami o vaše znalosti a svedectva a skúsenosti, ktoré sa týkajú otca Nikolaja. Na jeho molitvami nás Hospod Boh provede išli siatým postom i privede do Cárstva Nebesného, že by sme im znali puť, po ktorej máme i ty a ktorá poslúži Bohu i ľuďom. Praju vám do ďalšieho života veľa hlavne chuti, lásk, radosti do vašej služby i to tej takej, by bol, misionárskej i pastorskej na svojich farnostiach i učiteľskej i každej ďalšej. Nech Hospod Boh vás blahosloviť i nech vám dá veľa síl, zdravia a takého elánu Božoho do roboty, do služby. Všetko najlepšie prajú. Ďakujem krásne. A otcovi Petrovi Sorokovi budem ešte rád povedal, že dúfajme, že sa skoro dočekáme aj molitvoch na jazeri. Slovenčine. Aj Bože, no tak dúfam. Ja zabudím povisti, že Vladyka Nikolaj 23 diel napísal. Akože, čiže ako do robota je to... Robiti. Je to što robitejší, ale si dávam, že to najvzácnejšie, najhlavnejšie je a to je podstatné. Ale toto je molitvo, už keď máš rozpracované, to už len tako dokončiť. Máš to máme, až k tomu len vrnúť. Keď je toho veľa rozpracovaného. Dobrý, ďakujem krásne. Ďakujem aj našim divákom a sledovateľom za pozornosť, za reakcie, za pozbudenie. A chcem pripomenúť, alebo povedať, že nás čakajú vzácne a vážne chvíle v našom cirkevnom živote. Krestopoklona nedeľa pozajtra, kde sa pokloníme krestu Christovmu a pozbudíme na druhú polovicu štyridsiatnice pred Páschou, pred Sviatkom Christovho skresenia. Zároveň bude pamiatka Čenstochovskej ikony pre Svätej Bohorodičky, ktorá má tiež veľa spoločného s našou cirkvou. A takisto bude pamiatka 40 mučeníkov sevastijských. V kalendári, do ktorého som pozeral, boli napísané aj v útorok, aj v stredu, neviem, že prečo, ale určite budú toho týždňa, takže nech Hospod Boh ich molitvami takisto nás povzbudí aj v tom ďalšom týždni do takých spasiteľných podvihov v boji s našimi hriechami a za pokánie a spasenie. Všetkým všetko dobre prajem, pekný, blahoslovený Bohom večer, s Bohom. Zvon.
Bohom.